Prečo sa bránime skutočnej láske, skutočnej vášni a tomu, čo nám hovorí naše srdce? Možno to robíme preto, lebo sa bojíme, že nás láska pohltí. Hľadám, čo si utekol z Halloweenu, alebo čo? Rozprávam sa s tebou, a? Simple y sencillamente nunca he sabido actuar y sé que mueres por mí. Dievčatá, nevideli ste náhodou štvrtákov? Áno, sú v centrálnej hale. Oh, ale ja som... Au! Oh, čo ti šibe, Arango? A ty tu čo robíš? Ty si mal byť letec. Tak mi na budúce nezavádzaj. Máte sem zavesiť nejaké liany, aby si sa mohol na ne vešať. Možno som ťa mal sotiť, aby ti ten hnoj, čo máš v hlave, vypadol. Možno. Uhni. Iste, už si toho urobil dosť, aby si ma potupil. Je mi ťa ľúto. Poď sem, sedliak. Da, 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 musím da, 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 ti niečo povedať. Poď sem. Snažte ste sem, nič. Dávam ti 20 sekúnd, jasné? Iste. Potom odchádzam. Stačí mi iba chvíľa. Musím ti to vysvetliť ako hlupákovi, aby si mi porozumel. Ty si priviedol tú hlúpaňu Luz Vivianu, aby sa pozrela na kapelu, však? Áno, husička. Fajn. A ona to potom povedala môjmu otcovi. Rozumieš mi? Alebo ti to mám zopakovať? Prečo tak vytrvalo klameš, keď si ju nechal kvôli mne? Bolo to tak. Čo? Nie. Vďaka, že mi veríš tým listom. Urob mi láskavosť. Už ma nikdy viac nepoboskaj. Dobre? Nikdy. Aha, a prečo? Pretože to boskávanie finguješ. Fingovanie je moja špecialita. Dobrú noc. Mia! Mia! Pozri, Mia, som si celkom istý, že sme tvojho otca presvedčili, že spolu akože chodíme, ale ja mám už toho naozaj dosť. Už mám pokrk tej rozprávky, že som akože tvoj frajer. Už ma to nebaví. Ver mi, že ja som tá, ktorú najviac hnevá, že si to musím celé vymýšľať. Budem veľmi rada, ak sa to dá do normálu. Neznesiem ťa vo svojej blízkosti. Dobre, dobre, ale Mia, odhliadnúť od tejto rozprávky a všetkého ostatného, mali by sme si vyjasniť, ako je to medzi nami naozaj. My dvaja sme sa predsa milovali, pamätáš si? Nemôžeme sa neustále urážať, to sa nedá, to predsa nie je normálne. Čo? Premýšľaj. Áno? Všetko, čo ti Miguel povedal, je klamstvo. Klamstvo? O čom to hovoríš, Mia? No tak, láska moja, vysvetli svojmu otcovi, prečo vravíš, že som klamár? Áno, dcerka, nechápem, o čo ide.
Hlupáčik, oklamal ma ocko. Tento malý sopiek oklamal. Čo sa medzi vami deje? Stále nerozumiem, o čo deje. A ja tiež nechápem, čo sa stalo. Pamätaj si, čo si mi povedal. Vieš, Miguel, čo? Mi povedal, že ti ide povedať, že chce byť radšej celý deň so svojimi kamarátkami ako s ním. Čo je samozrejme klamstvo. Hovoril to, aby ma naštval. Chápeš, ocko? No, ale ja... jasné, že nie. Ja ho zbožňujem, môjho sedliačíka. Som s ním rada. Nie, máme sa radi. Ako dobré, že o tom hovoríš, lebo práve sme sa s tvojim otcom rozprávali, že môžeme spolu tráviť celé popoludnie. Ako? Áno. Áno, povedal som Miguelovi, nech mi urobi láskavosť a ide s tebou a Valériou nakupovať na tvoju narodeninovú oslavu. Áno, presne, balóny, dážničky. Nie, odkud. Ale áno, zdal sa mi to skvelý nápad. Aspoň budete celé popoludne spolu. Ja viem, ja som veľmi rada s Miguelom, však... Áno, robí mi zle. Jasné, že s ním chcem byť, ale nechcem... aby Valéria organizovala moje narodeniny, ocko. Chcem to urobiť prečo sama. Prečo nie? Prečo jej nedáš šancu? Už len kvôli Frankovi. Porozmýšľaj o tom. Lebo... Mia. Lebo nie, Zlatko. Prečo? Zlatičko. Urob to pre mňa, prosím. Dobre? Ocko, ja mám dnes hrozne veľa práce. Naozaj je to pre mňa veľmi... Mia, neklama, dobre. Miguel mi povedal, že na dnes nemáte žiadne učenie. Yeah. Tak kde to? Si mu povedal? Povedz, nestojí za to... nechať všetko tak a stráviť večer so svojím frajerom? Urob to pre mňa. Teda aspoň za našich čiast to tak bolo. No, jasné. Urob to pre mňa. Jasné, že áno. Bošťek, Bošťek, daj mi bošťek. To je pravda. Taký ste krásny. Áno, je strašne zlatý. Gaston, kde si? Potrebujem ťa. Mia. Čo sa deje? Mám ti dať za ucho, aby si ma už na budúce tak nevystrašil? Nie, počkaj, pozri, teraz nie, teraz sa nehádame. Prečo? Máte stretnutie sedliakov? Mám stretnutie s osobou, ktorá vie všetko o Gastonovi. Alebo ako sa volá ten chlap. Dobre, ty naozaj nerozumieš, že o ňom nemôžeš zistiť nič zlé, alebo čo? Potom sa nemusíš báť. Super. Miguel, počkaj. Čo? Počkaj. Čo je? Môžem ísť s tebou? No. Budem písať ja. Nie, ja budem písať. Ty máš silnejší žalúdok. Ja budem písať. Prosím ťa, veď v tom nie je žiadny rozdiel. Ty mi to ukážeš a ja to zapíšem, no nie? Miguel, nechaj ma písať, pekne ťa prosím. Tak dobre, vezmi si dotazník. A prečo? Prečo? Len si ho vezmi. Povrch. No tak píš. Povrch je... Prestaň. Máva ružovej farby a trochu drsný, tak ako ty. Má chlopky, ktoré pripomínajú tvoje fúzy. Sklapni, prosím ťa, nestačí, že sa na toto musím pozerať? A to zviera nejedlo. Jeho žalúdok bol prázdny ako tvoja hlava. Pozri. No... Áno, písmeno E je pekné. Ale prosím ťa, nemrhaj mojim časom. A nie! Potrebujem, aby si mi pomohol. O čo ide? Ide o Selinu. Prosím ťa, pomôž mi. O Selinu? Áno. Čo si jej zase urobila? Nič som jej neurobila, počúvaj ma! Nie, počkaj. Jasné? Vždy, keď máš nejaký problém so Selinou alebo s Viko, prídeš za mnou a povieš, no tak, prosím ťa, pomôž mi. Ale teraz si to musíš vyriešiť sama. Ďakujem. Nie, nechoď preč, musím s tebou hovoriť. Iba minútku, Mia, prosím ťa. Mia, neviem, ako sa ti mám slušne... ospravedlniť, ale... vypočuj ma, prosím ťa. Prepáč mi, čo som ti urobil. Ak chceš, tak mi môžeš povedať všetko o sebe. Môžeš mu dôverovať. Dobre.
Marina mi povedala, že ak Lupite poviem o tom liste, tak naše kamarátstvo bude minulosťou. Ale ako si Selina dovolila urobiť niečo také? Ja neviem, je iná. Nespoznávam ju. A čo chceš robiť, pretože Lupita odíde? A Niko je z toho nešťastný. Ja to neviem. Mia, najskôr sa upokoj, dobre? To, čo by sme mali v prvom rade urobiť, to, čo by si mala vlastne urobiť ty, je pozhovárať sa so Selinou. Nemôžeš ju kryť a podporovať. Ale ja nechcem prísť do najlepšiu kamarátku. To, že ju kryješ, nie je správne. Dávaš jej najavo, že s tebou môže manipulovať. Chod za ňou a povedz jej všetko, čo cítiš. Myslíš? Ak chceš, tak môžem ísť s tebou. A pomôcť ti s tým. Teda, ak chceš. Ty, to by si pre mňa urobil. Áno. Toto je vážne, budeme sa s ňou musieť porozprávať. Je jasné, že Selina potrebuje, aby sme jej pomohli. Teda, musíme jej pomôcť, ale skôr ako za ňou pôjdeme, by sme mali uzavrieť prímerie. Platí? Áno. Mie? Platí. Si frajer. Hej, idem s vami. Mia? Môžem s tebou hovoriť? Prepáč, ale ja teraz vôbec nemám čas. Nie, bude to iba chvíľa. Iba som ti chcel povedať, že Selina všetko napravila. To je dobré, ja som sa s ňou tiež pomerila. Bye, uvidíme sa potom. Je to fajn však. Áno, všetko je to dobre super. Ospravedlň ma. Nie, ona mi... Selina mi nedokázala odpovedať na jednu vec. Naozaj? Áno, na... Nie je ti to teplo. Ako je to s tým, že si na mňa nezabudla? Takže... Ty si na mňa nezabudla? Nie. Nie? Nie, ja som... Prestaň s tým. Selina si to vymyslela. Urobila to, aby ma nahnevala. Ak mi neveríš, tak sa jej spýtaj. Nie. Chcel som sa spýtať teba. Či si na mňa ešte stále nezabudla. Ale... Už áno. Už áno. Aj ty si na mňa už zabudol. Veď to bola iba... Stávka? Nie, bola to tvoja pomsta. Odkiaľ to ty vieš? Na tom nezáleží, ale viem to. A... Ja som to urobila kvôli stávke, ty kvôli pomste. Takže sme si kvitni. Áno. Počkaj, ešte niečo. To, čo povedala Selina, na to môžeš zabudnúť, áno? Nie je to pravda. Takže sa aj naďalej drž odo mňa. Jasné, veď o nič nešlo. Nie o nič, ale nechcem, aby si na mňa hovoril. Keď ma uvidíš, tak sa tvár, že ma nepoznáš, dobre? Ďakujem. Áno, bez obavy. Otra vez, sé que tropezado y es justo, ya lo sé. Mírame en los ojos, aquí estoy. Tengo mucho miedo de perderte y no hay razón, porque sin ti ya no respiro en las noches de...